Vítajte pri špeciálnom videoblogu, pretože dnes vám predstavím tému, ktoré sme sa doposiaľ takmer nevenovali na Volant TV. A určite to v tomto krásnom počasí poznáte aj vy, pretože máte nutkane zobrať svoje auto a aj si dobre zajazdiť. Avšak všetky okruhy sú zatvorené, vieme prečo, a všetky horské priechody, napríklad Pesnická baba, sú preplnené, taktiež vieme prečo. Takže vám ostáva len jedna jediná možnosť. No a táto možnosť sa nazýva digitálny motošport. A v dnešnom dieli si dáme taký ľahký úvod do tejto problematiky. Asi nebude žiadnym prekvapením, že jeho popularita práve v týchto nešťastných časoch prúdko rastie. A čo je najlepšie na tom všetkom, aj vy sa môžete pripojiť z pohodlia svojho domova. Takže poďme na to, začíname. Túto tému celkovo môžeme nazývať ako digitálny motošport, virtuálny motošport, virtuálne pretekanie, virtual racing, e-motosport, sim racing alebo dokonca aj e-racing. Všetky tieto výrazy sa dnes používajú, avšak ostaneme pri našom označení digitálny motošport, pretože tento názov začína používať aj organizácia FIA a som si istý, že do budúcna sa s ním stretneme najčastejšie O čo asi ide vám jasné už zo samotného názvu, ale pre účely tohto videa to chápeme ako seriózny motosport, seriózny ako sa len dá, spoza vášho počítača alebo hernej konzoly. Skvelý článok na toto téma nájdete aj na webe okruhy.sk, link vám pripájam dolu do popisu videa. No a ako ste si už určite všimli, nesedím na mojom klasickom gauči ani stoličkách, ale sedím za volantom tohto simulátoru. A presne o tom sa dnes budeme baviť, pretože si myslím, že táto téma by vás mohla zaujímať. Veľmi rád by som hneď na začiatku vyvrátil jeden mýtus, ktorý sa spája práve so simracingom alebo teda s digitálnym motošportom. A ten hovorí, že táto oblasť je určená len pre počítačových fanatikov, ktorí nosia takéto popolníky. Toto už nie je našťastie pravda. I pretože vo svete sa začínajú spájať firmy, ktoré na jednej strane stoja za vývojom herného softvéru a na druhej strane firmy, ktoré vyvíjajú a vyrábajú automobily. Keď sa to spojí, vznikne veľmi zaujímavá aktivita. Ako napríklad Sony s Nissanom, ktorí začali organizovať turnaje v hre Gran Turismo. No a víťazi z týchto turnajov sa neskôr presunuli za volant auta od Nissanu samozrejme, a tí najlepší z najlepších z tejto skupiny mali potom šancu vyskúšať reálnu závodnú sedačku v reálnom závodnom aute. No a že je táto téma živá a aktuálna aj na Slovensku, o tom hovorí aj štartové pole, ktoré sa pravidelne takýchto virtuálnych pretekov zúčastňuje. Veď posúďte sami, štartujú tu mená ako Maťo Homola, Rišo Gonda, Andy Studenič, Štofi Rosina alebo Stik. <laughs> OK, to posledné som si vymyslel, priznávam sa, ale uznajte sami, koľkokrát v živote sa vám pošťastí jazdiť proti takýmto zvučným menám a špičkovým pilotom v rovnaký čas na rovnakej trati. Asi veľmi často nie. O tom, ako sa pripojedia zajazdici proti takýmto esám, to si povieme na budúce v ďalšom dieli. Zatiaľ si napríklad na Facebooku nájdete najväčšiu slovenskú komunitu simracerov pod názvom Online Racing EU. No a teraz k tomu podstatnému, čo vás určite zaujíma. Koľko taký digitálny motošport stojí, alebo nakoľko peňazí to vychádza? Celkom úprimne, toto všetko môže byť zábava za pár euro doslova, ale aj aktivita na profi úrovni za ťažké peniaze je len na vás, ktorým smerom sa vyberiete. No ale pre účely tohto videa ostávame pri zemi, takže sa na to pozrieme z toho pohľadu nízkych nákladov, aby sa zapojiť mohol skutočne každý jeden z vás. Takže otázka je, ako začať. No úplne na začiatok samozrejme potrebujete mašinu, na ktorej budete tieto hry hrať. Či je to klasický počítač, alebo je to konzola pre tie jednoduchšie hry. Samozrejme, tomuto sa nechcem venovať úplne do hĺbky a úplne najlepšia rada, ktorú vám viem dať, je pozrieť sa na to, ktorú hru chcete hrať a aké má minimálne a odporúčané požiadavky a podľa toho kúpovať počítač. Niekoľko typov vám dávam aj priamo v popise tohto videa, takže kľudne sa pozrite na to. No a keď už máme kúpený počítač alebo teda konzolu, tak potrebujeme náradie, na ktorom budeme hrať, teda príslušenstvo. Zabudnite na to, že budete hrať na klávesnici, pretože táto doba skončila už v 90. rokoch a dnes sú požiadavky, ale zároveň aj možnosti niekde úplne inde. Úplnou samozrejmosťou je dnes už volant s funkciou Force Feedback, teda taký, ktorý vám dáva spätnú väzbu do rúk a k tomu pedálový set, teda ovládate to rukami a nohami zároveň. Tejto téme sa samozrejme budem venovať v samostatnom druhom videu, kde si ukážeme, aké dostupné komponenty sa dajú kúpiť a ako si postaviť domáci simulátor za priateľný rozpočet. Práve v tejto oblasti existuje obrovský cenový rozptyl a všetko záleží len od toho, koľko peňazí ste schopní a ochotní do tohto investovať. No a keďže už máme aj počítač alebo konzolu a máme aj to príslušenstvo, s ktorým budeme hrať, ostáva nám to tretie, tiež veľmi podstatné, teda software, teda hry. No a tu by som hneď na začiatku upozornil, že treba striktne rozlišovať medzi klasickými hrami, teda arkádami a následne medzi simulátormi, ktoré už berú do úvahy fyzikálne zákony. No a tu môžeme spomenúť najvýraznejších hráčov v tejto oblasti, teda Assetto Corsa Competizione, Air Factor 2, iRacing alebo RaceRoom. No a ako som slúbil v ďalšom videu, vám prezradím, ako sa zapojiť do týchto šampionátov, ktoré už na Slovensku bežia. No a keďže Volant TV je hlavne o klasických autách, tak vás možno poteším, pretože všetky tieto spomínané simulátory ponúkajú možnosť výberu aj klasických športových aut, ktoré si môžete vyskúšať na akékoľvek trati na svete, aj napríklad na Slovakia Ringu. No a veľmi často skloňovaná téma v tejto oblasti je aj virtuálna realita. Ak s ňou ešte nemáte skúsenosti, tak vedzte, že prináša úplne nový zážitok, na aký ste doteraz neboli zvyknutí. Je tu však jedno ale, na ktoré vás musím dopredu upozorniť, aby ste následne neboli sklamaní. No a to veľké ale je, že nie každý ľudský organizmus je na virtuálnu realitu stavaný. Že o čom to hovorím? No existuje tu žiaľbohu jeden jav, ktorý sa nazýva kinetóza. Je to veľmi jednoducho povedané nesúlad medzi tým, čo vidia vaše oči a čo vníma stredné ucho. Oči teda vidia pohyb na obrazovke, ale stredné ucho nevníma žiaden reálny pohyb. No a výsledkom toho je, že je vám pekne blbo. No a ako zistíte, že kineto sa týka aj vás, veľmi jednoducho, ak vám býva v aute počas jazdy sčítania napríklad mobilu zle, zabudnite na virtuálnu realitu. Žiaľ. Tak a to bol krátky úvod do tejto nesmierne zaujímavej témy a oblasti digitálneho motošportu. Ja úprimne dúfam, že vás to zaujalo a z vlastnej skúsenosti vám môžem povedať, že ak raz skúsite takéto hranie na poriadnom volante a poriadnom simulátore, cesta späť už nie je veľmi možná. No a práve preto sa teším na ďalšie pokračovanie tohto videa, v ktorom vám ukážem konkrétne rady a nápady, ako sa zapojiť do takéhoto pretekania. Taktiež si ukážeme, ako si postaviť takýto krásny domáci simulátor, ako si vybrať jednotlivé komponenty. Ak máte akékoľvek otázky, nápady alebo návrhy, čo zahrnúť do týchto pokračovaní, píšte dolu do diskusie, veľmi rád sa na to pozriem a zvážim. A samozrejme, ak ešte nie ste odberateľ kanálu Volans TV, kliknite na tlačidlo Odoberať a dovtedy do jazdenia.